Суто до справи Радио и Телевизија Стара Пазова препосми августови јдење року 2019. Преседничка влади Анна Брнабичова мала стретнуће је с представителјами Сдруженија кововеја а хемицкеја премислу Господарске коморе Српска, с коримји се расправала о динамицкејшом, а удржачредном господарском расће. За садноћу се заучаснил Ај Марко Чадеш, председа Господарске коморе Српска. Четврта министерска конференција о иновацијах в рамци механизму сполупраце Чина ЦИЕС, ктора буде в Белеграде пребијехать по октобри, буде прилежитосћу додаточње посилнить стяги мези Српском а Чином в области иновацији а технологицкего розвоја. Згодноћил то резортни министер Ненад Попович на сходзи с вельвисланкињом Чини Чен Бо. На тенто способ се заровень зведађи сполупраце мези Српскими а Чинскими иновачними сполучностями, ктора в будуцности приспеју к дигитализацији srpske ekonomije, a otvorenju novih visokotehnologických pracovnih mjest v Srpsku. Podľa Popovića, konferencija bude mať aj politický význam, keďže Srpsko potvrdí svoju pozíciu jedného z najdôležitejších technologických partnerov Číny v rámci iniciatívy PAS a CESTA. Väčší stupeň bezpečnosti zahraničným, ale aj domácim investorom umožní aj nový zákon o alternatívnych investičných fondoch. Návrh tohto zákona sa pred poslancov Národného zhromaždenia dostane v septembri. Jednou z najdôležitejších položiek návrhu je zabezpečiť investorom rovnaký stupeň ochrany, aký majú v Európskej únii, čo by prispelo k posilneniu dôvery a bezpečnosti investícií. Vzťahuje sa to najmä na podmienky vydávania povolení, minimálny kapitál, organizačné požiadavky a transparentnosť. Fondy s podnikateľským ako aj so súkromným kapitálom predstavujú jeden z účinnejších spôsobov financovania mikro, malých a stredných podnikov, ale v Srbsku zatiaľ nie sú nadostač zastúpené. Úvodom do stých slovenských národných slávností medzi ostatnými programami je aj Medzinárodné sympózium Slovenské národné slávnosti Fakľa národného cítenia, ktoré sa uskutočnilo dnes v Bačskom Petrovci. Dnes bola taktiež aj slávnostná schôdza Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a vstupný program do oslav sa uskutoční zajtra o 20. hodine v sieni Slovenského vojvodinského divadla. Vstupnými podujatiami slovenských národných slávností 2019 boli aj tri výstavy. Otvorenie výstavy Skliedotnice našej ľudovej tvorivosti Spolku Petrovských žien, výstavy Storočnice v parku Zuzky Medveďovej a výstava autorských fotografií a prezentácia fotomonografie Fokus na Bačský Petrovec autora Igora Bovdiša. Slnečno a horúco bude aj zajtra. Podľa meteorológov už ráno bude 18 až 24 stupňov a najvyššia denná dosiahne až 38 stupňov Celzia. Vonku nás osvieži slabý až mierny južný a juhovýchodný vietor a v popoludnejších hodinách možno očakávať rozvoj oblačnosti. So želaním o pekný zvyšok dňa končíme dnešné spravodajstvo.